poď do stredu medzi nás. Privítame CDčko. A kde je tá tranec? Privítame CDčko. Laco, privítame CDčko. Serus CDčko. Kapela, hýbaj nám asistovať krstní otcovia ďalší. Tak. A teraz to nastane. Rozbal si svoje dielo, to je ako dieťa. Je zaujímavé, že si zmaturoval a hneď máš dieťa. Chvála Bohu hudobné, niečo mi otec povedal. Takže, priprav CD, ty si priprav vetu, ktorú budeš to dieťa vyprevádzať do sveta. Prajem len to najlepšie a dúfam, že sa tieto CDčky podali, lebo je to krásna hudba. Viem, že strašne na to makali, takže veľmi sa na to teším a strašne dúfam, že to budú hrať úplne všade. Super, potles. Priprav si ruky. A ja mám len také skromné, také naše liptovské. Nech táto úžasná hudba a spev dobije svet hudby. Takže krstíme ťa, vyprevádzame ťa do sveta. Nech si také poctivé CDčko ako chlapi a babi, čo ho stvorili, čo ho na tomto javisku pre vás pripravili. A týmto považujeme CDčko za one. A som aj ja dokrstený komplet, ešte, že... Dobre, a teraz teba, a ináč nalej si do káblov. Rozkokošený tento Martin. Počúvajte, keď na vás pozerám, najlepšie by bolo teraz, keď vám to takto ide, nezaspievate nám niečo spolu? Dobre som povedal. No však keď sú takí pekní, nech mu na čo dajú. Čo ja viem, takú pesničku. Určite niečo vymyslíme, keď už som ti teda vytrhol